Dobrý deň, my sa nachádzame v stánku nášho partnera PB Serum na výstave IMCAS 2025. Po mojej pravici už stojí naša školiteľka za značku PB Serum, pani doktorka Miška Blaško, ktorá vám viacej povie o PB Sere aj o pripravovanom školení, ktoré sme už aj s pani doktorkou absolvovali. A pozdravujem všetkých. PB Serum je už vám, dúfam, známe a ak nie, tak navštívte teda školenie, ktoré budeme organizovať. PB Serum má široké spektrum produktov na liečbu rôznych či už stavov, alebo aj porúch, alebo len nejakých esteticko-regeneratívnych procedúr. Čiže čo sa týka nejakých porúch, tak i nimi vieme liečiť jazvy, strie, fibrotické zmeny v tkanive, potom opuchy okolo očí, nadmerné zmnoženie tuku v niektorých oblastiach, najčastejšou oblasťou je práve podbradok, ale aj jowling, čiže sislíky, ako to my na Slovensku voláme, ale môže to byť aj oblasť brucha, zádku, stehien, kdekoľvek máme nahromadený nadmerný tuk. No a potom sú to ešte aj v podstate špecifické nové produkty, kde vieme pôsobiť špecificky proti jazvám, ktoré vznikli po akné a veľmi špecificky na opuchy okolo očí. Takže pokiaľ produkty nepoznáte, tak určite príďte. Pokiaľ poznáte niektoré, tak môžete tiež prísť, lebo máme dva nové, takže budete vítaní.